Čiže to. Takže chcem pozdraviť všetkých fanúšikov, úplatkárov, nožikárov, finančných žralokov, delfínov, chobotnice, Martina Jakubca a všetkých, čo si vo výťahu stláčajú len suterén. Dovolte mi ako poslednému, lebo som čierny, sa vyjadriť tomuto referendu. Vy tam hore, vy už máte úplnú inventúru v tej hlave. Však dieťa potrebuje tradičnú rodinu. Uvediem príklad. Oci, môžem si pustiť červenú spiatočku? Áno, to malé dievča, čo beha v letných šatách s kokosovým nanúkom v hube a čaká, kým ho zožere smrekový les. Ne, nemôžeš. Radšej si kúkni ako Apokalypto. Apokalypto, áno. Tam, kde majú starí májovia vysekané rytia, behajú holi po lese. Alebo výkupné zamaniačky si kúkni po prípade Gullivera. Alebo zvonko hry stojáš mi počúvaj, čo ti povím. A keď náhodou pôjdeš do obchodu, nezabudni zebrať levandolovej hajzlák, aby mi s mamou neťahalo z ryti. A ďalšia vec, klasiku od Avonu, mlieku a niečo na päty, keď budeš seť. Milé hoňuchy, zipsujte sa ďalej. Ja vím, nevadí, že je malý, hlavne, že je tenký. Ale rodinu do toho neťahajte. Sú tu oveľa dôležitejšie veci, kukni, ak je venku. Však eskimácky gang na tebe slipy nenechá, more. A príliš veľa Tetrisu robí hemeroidy, to sú problémy.